prišiel na takéto krásne X6 pri prejazde touto jamou, počuť od ľavej strany dosť klepajúci zvuk, menili mu aj spodné rameno, ale pri výmene spodného ramena to aj tak nepomohlo, dali sme spodné kryty motora dole, klepkanie prestalo, natáčam ďalšie video, sledujte nás. To si to testujeme na štvorskovom zdviháku, dopredu, dozadu a nám to krásne pukalo, teraz je to bez pukania. Pánovi menili toto ľavé spodné rameno, vidíme, že aj nové kolegovci dali tento plech dole a plus tento kryt, ideme to odskúšať, či to bude robiť. Záhada. A tejto X6 sme ešte odhalili tento zvuk, hlavne pri spiatočke. Bolo počuť tento dosadací pliešok na predných platničkách. Ak máš takýto zvuk na svojom aute, skontroluj si to. Sleduj nás na Facebooku Veselý Spenomar, tvoj BMW servis Veselý učenec.